Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás aj v mojom mene na tejto tlačovke, na ktorej vám predstavíme kvantové modely. Poprosím, prezentácia bola aktívna. Predstavíme si kvantové modely, pričom ten jeden z nich, Audi A3, ktorý začneme, je celkom nový model. To znamená, je to auto, ktoré so svojím predchodcom nemá spoločnú techniku. Nové Audi A3 je samozrejme tak ako všetky autá koncerne Volkswagen a aj auta značky Audi dizajnovo evolúciou predchádzajúceho modelu. To znamená, že je to sice nové auto, kde každý plech je nový, ale samozrejme je to auto, kde napríklad poznať, že to je nové Audi. Tu vidíte tie tri tváre, je to prvá generácia žltá, najnovšia generácia samozrejme v prostriedku, druhá generácia tá strieborná vpravo. Čiže na prvý pohľad je to nové Audi A3, ale samozrejme je to celkom nový model. Nový model, kde konštruktéry sa zameriavali na niekoľko zlepšení alebo na niektoré vlastnosti, ktoré by boli obzvlášť dôležité, napríklad hmotnosť vozidla. Celé toto nové vozidlo spočíva na novej konštrukčnej platforme, ktorá sa volá UPB a v značke Audi je nové Audi A3 prvým vozidlom postaveným na tejto novej konštrukčnej platforme. UPB znamená modulár QR Baukasten, to znamená, že to je modulárna stavebnica pre vozidlá s motorom uloženým vpredu naprieč preto QR. Táto modulárna stavebnica bude oveľa flexibilnejšia, než boli doterajšie tie tzv. Platformové stratégie. To znamená, že už nebude toľko parametrov pre konštruktéra záväzný. Záväzný bude v zásade len, záväzná bude poloha motora oproti osi prednej nápravy, oproti osi pedálovej skupiny a niekoľko ďalších drobných obmedzení. Ale napríklad previsy vozidla, rozchod kolies, veľkosť kolies a ich poloha vzhľadom na motor budú pre konštruktéra voliteľné. To znamená, že na tejto modulárnej stavebnici s priečne uloženým motorom bude možné postaviť vozidla s rôznym názvom náprav. To znamená rôznej veľkosti, rôznej užitkovej hodnoty alebo športového strihu. Keď sa pozrieme na tento graf, na prvý pohľad by sme mohli povedať späť čísel, čiaroček a plošiek. Je to veľmi jednoduché. Toto bola hmotnosť A3 predchodcu s motorom 1.4 TFSI 1255 kg. A tu všade vidíme, čo má nový model ťažšie s vyššou hmotnosťou, než mal predchodca. A potom, kde sme aké hmotnostné úspory dokázali urobiť. Vieme všetci, najmä z dlhoročnej novinárskej praxe, vy viete najlepšie, že vždy každý nový model, ktorý príde, je to tak, by som povedal, konštrukčnou nevyhnutnosťou, lebo je väčší, lebo má množstvo nových bezpečnostných systémov, viac airbagov a tak ďalej, tak býva ťažší než model predtým. Pri A3 sa podelil konštruktorom husársky kúsok, to znamená, že v prvom porovnaní s predchodcom sme usporili približne 80 kg hmotnosti. To nebýva vo zvyku, ako pravím, je to nová filozofia značky Audi, ktorú vo fabrike interne nazvali Audi Ultra. Toto ich snaženie o znižovanie hmotnosti vozidel v ultraľahkú konštrukciu. Samozrejme, takéto zniženie hmotnosti má potom za následok rôzne pozitívne momenty, ako lepšie handling vozidla, nižšia spotreba, lepšie zrýchlenie. Nové sú asistenčné a bezpečnostné systémy v tomto vozidle. To je takisto jednou z filozofií značky, že vždy nový model nesie so sebou niektoré prvky, elektroniky a bezpečnostné prvky, ktoré doteraz boli len vo vyšších triedách. To znamená, že napríklad tento nový model má asistenčné bezpečnostné systémy, ktoré doteraz boli len vo vyššej, to znamená v strednej triede, vo vyššej triede, než je táto, to je samozrejme model vyššej strednej triedy. Jeden z tých systémov je tzv. Audi Drive Select, to je systém, ktorý na novej A3 bude sériovo pri verzii Ambition, pri ostatných verziách za príplatok a v sérii bude schopný s tým vodič meniť charakteristiku motora za jazdy alebo charakteristiku elektromechanického servoriadenia, teda to znamená toho servotroniku.
Za prípadok samozrejme ten nový DriveSelect bude schopný ovládať ďalšie systémy od dynamického, teda športového módu prevodovky S-Tronic cez Adaptive Cruise Control, Adaptive Light, Magnetic Ride a podobne. Už tu vidíme na tomto slajde, že v A3-ke pribudli niektoré systémy, ktoré doterajší model Audi A3 neponúkal, ako napríklad Adaptive Light alebo Audi Magnetic Ride. Pribudol taktiež modus, ktorý sa vo všetkých modeloch Audi zavádza do života, a to je tzv. Modus Efficiency, teda modus efektívnej jazdy alebo úspornej jazdy, do ktorého možno vozidlo prepnúť. Audi Adaptive Cruise Control, to je systém, ktorý pribudol v A3-ke. Bude mať dve verzie podľa výkonu motora. Jedna bude fungovať od 30 do 150 km za hodinu, tá druhá od 30 až do 200 km za hodinu. Ale zasa novinka v tejto triede vozidiel spojený s prevodovkou S-Tronic, teda s automatickou prevodovkou a systémom Stop and Go, bude fungovať dokonca od 0 do 150 alebo od 0 do 200. To samozrejme má tú výhodu ani nie tak pri tom rozbiehaní, ako skôr pri tom brzdení, že to vozidlo v prípade potreby bude vedieť za istých okolností nás spomaliť až do úplného zastavenia, čo je samozrejme z bezpečnostných dôvodov veľmi teda vítaná a fantastická záležitosť. Adaptive Cruise Control bude samozrejme poskytovať aj údaje pre bezpečnostný systém, ktorý sa volá Audi Presence. Rovnako Audi Active Lane Assist je nový systém v tomto veľkostnom segmente, podporný systém aktívnej zásahy do riadenia. Vy už viete, že to je systém, ktorý sa snaží držať nás v jasnom pruhu, keď možno sme za volantom zažili mikrospánok a bez toho, že by sme sa snažili dať s autom z toho jasného pruhu von. Rovnako bude k dispozícii nové A3-ke Audi Side Assist. Park Assistant s prípadkovou cúvacou kamerou je ďalší asistenčný systém, ktorý vodičovi pomôže alebo mu uľahčí život. Pomôže mu zaparkovať, a to aj priečne alebo pozdĺžne, dokonca aj vyparkovať, ale to zvládne len pri pozdĺžnom parkovaní. Elektromechanická parkovacia brzda je brzda, ktorú už z mnohých modelov Audi poznáte. Bude to brzda, ktorá bude ako ručná brzda slúžiť len na zabrzdenie zadných kolies, ale v prípade, ak auto dosiahne istú rýchlosť asi 10 až 15 km za hodinu, alebo teda vyššiu, a budeme to potrebovať v núdzi, tak je schopná fungovať ako núdzová brzda a vtedy bude brzdiť všetky 4 kolesa. To už tiež z mojich vyšších diet našich modelov poznáme. Audi Presence Basic je to systém, ktorý začal v Audi A8, dnes ho má A8, A6, A7, dnes sa tento systém dostáva do strednej triedy, ako vidíme v novom Audi A3, dokonca aj do vyššej strednej triedy. Audi Presence Basic riadený signálom ESC, ESC v novom vieme skrátka pre systém ESP, ktorý sme teraz predávali ESP. A samozrejme aj tu vidíme niektoré nové elektronické vymoženosti tohto modelu. Reverzibilné napínače pásov, teda to sú tie, ktoré nie sú ovládané pyropatronom, ale elektromotorom, ktoré nás sú schopné x-krát, podľa potreby x-krát za priebehu 10 minút niekoľkokrát pritiahnuť do sedadla a zase uvoľniť, ak bezpečnostné systémy na aute zbadali, že sme v ohrození. Tento systém Presence Basic bude spolupracovať nielen s ESP-čkom, alebo teda formou s ESC-čkom, ale samozrejme aj s Audi Adaptive Cruise Control alebo Side Assistom. Ak tieto systémy budú na vozidle, tak signál od nich bude systému Presence tiež hlásiť, či vozidlo nie je ohrozené nárazom spredu alebo nárazom zozadu. To poznáme tiež už z väčších modelov. Čiže ako vidíme, nová A3 je vozidlo, ktoré nám umožní vybaviť si ho takými systémami, ktoré doteraz boli väčšinou len vo vyššej strednej triede, by malo ktorých modelov v strednej triede. Čítanie dopravných obmedzení pomocou kamery. Ak táto kamera bude na vozidle, teda ako prípadková výbava, tak bude takisto zobrazovať tempo limity a zákazy predbiehania a tieto zobrazenia bude ako dáta mať z dvoch zdrojov vozidlo. Buď z tej kamery zabudovanej v tom prednom module na prednom skle, alebo z navigačného systému, ak bude vozidlo vybavené navigáciou Navi Plus. Čiže v prípade navigácie Navi Plus
bude tieto údaje brať vozidlo aj z navigácie, samozrejme tie, ktoré sú tam fixné. Kamera bude snímať tie, ktoré tam možno cestári umiestnili pred hodinou. Adaptive Light. Adaptive Light systém, ktorý je tiež novinkou v novom Audi A3. To znamená plynulá regulácia dĺžky dosvitu, čiže z tých svetiel, povedzme diaľničných alebo diaľkových, v prípade, ak automatický systém zaregistruje protijazdu, protiidúce vozidlo, alebo ak dobiehame vozidlo, ktoré ide pred nami len pomalšie, tak postupne sa bude skracovať svetelný lúč tak, aby sme toho vodiča neoslepovali. Čiže postupne z tých diaľničných alebo diaľkových svetiel si systém sám vygeneruje svetlá stretávacia. Adaptive Light bude samozrejme obsahovať aj ďalšie možnosti svietenia, ako zákrutové svetla alebo odbočovacie svetla, a tá voľba bude závisieť od navigačných údajov, čiže už aj v Audi A3, teda už aj v segmente nižšej strednej triedy, navigácia začína spoluriadiť vozidlo, ak sa to tak dá povedať. To znamená, začína vplývať na radenie prevodovky, automatickej samozrejme, ak je vozidlo vybavené, začína vplývať na svietenie svetiel. Ďalšie asistenčné systémy, ktoré nové Audi A3 ponúka, odporúčanie prestávky. Vozidlo mapuje vaše šoférske počiny, mapuje, ako točíte volantom, mapuje, ako stláčate jednotlivé pedály, robí si z toho analýzu, potrebuje asi 15 až 20 minút jazdy, aby vedelo načítať, aký ste šofér, aký temperamentný, aký máte temperament dnes momentálne. A s týmto stavom bude porovnávať vaše šoférske počiny, teda ovládanie vozidla o pol hodiny, o hodinu, o dve hodiny, aby vozidlo pochopilo možno niekedy skôr než šofér, že potrebujete pauzu a pozerať vás na kávu. Takže to je to odporúčanie prestávky. Aktívna predná kapota, nový systém, bezpečnostný systém, ktorý má slúžiť ani nie tak majiteľovi auta, a to má slúžiť chodcovi, ktorého by prípadne ten majiteľ auta zrazil. Je to kapota, ktorá pri strete s chodcom nie len vašu zónu, ale vykoná ešte aj taký pohyb vzad, ktorý umožní časť tej kinetickej energie chodca pohltiť a menej ho zraziť, menej ho zraniť. 7 airbagov sériovo pre vodiča, dokonca v našej značke aj novinka airbag kolenný. Kontrola zapnutia pásov na všetkých miestach na sedenie. Detská sedačka nie len chytená v Isofixe, ale aj i horná hrana v takom novom systéme, ktorý sa volá Top Tether, ktorý teda slúži na to, aby sa uchytila sedačka nie len v polohe vedier dieťaťa, ale aj v polohe krkta alebo výške krku. Ostatné tieto veci sú v podstate známe. Brzdový asistent je vybavený takou novou funkciou, ktorá dokonca ešte aj po kolízii udržuje brzdovú sústavu v pohotovosti a brzdy zabrzdené, aby to auto po náraze nerolovalo ďalšie metre niekam inde, aby spôsobilo možno ešte niekomu inému ďalšie zranenia alebo aj vlastnej posádke náraz do nejakej pevnej prekážky. To znamená, že až keď sa auto po náraze celkom zastaví, vtedy prestane byť brzdy účinný. Infotainment, oblasť, ktorá je stále v nových autách dôležitejšia a dôležitejšia. Toto, čo vidíte teraz, je základné rádio, ktoré sa bude volať Audi rádio, sériové, zasúvateľné do palubnej dosky. Ale aj v prípade, keď do tej palubnej dosky bude zasunuté, tieto horné ovládače, ktoré vidíte na jeho hornom okraji, ostanú z tej palubnej dosky na dosah a bude možné niektoré základné funkcie nimi ovládať bez toho, že by bolo treba to rádio znova vyklopiť z palubnej dosky. Navyše, ak hovoríme, že toto je teda tá základná verzia, tak základnú verziu by som videl možno v tom hudobnom alebo teda výkonovom zvýraznení dvojkanálový zosilňovač so 40W výkonu, ale pokiaľ ide o funkcie, tak treba vidieť v tomto rádiu dokonca v podstate malé MMIčko. To znamená, pomocou tohto rádia a jeho setup ovládača vieme nastaviť všetky tieto funkcie na vozidle. Čiže vozidlo aj s týmto základným bazálnym rádiom bude vybavené kvázi jednoduchým systémom NMI, ktorý bude možno ovládať cez ovládací panel rádia. Potom tu samozrejme dve zložitejšie verzie, to znamená, bude tzv. NMI rádio a NMI Navigation Plus, to bude mať 8 reproduktorov a 80W výkonu, no a potom Olafsen, to je tá špičková verzia, ktorá vidíme, že bude mať 15 kanálov zosilňovača 705W výkonu, takže to je zasa tá naopak horná hrana verzia pre fajnšmekrov.